Čaute ľudia, moje meno je Šibu a dneska vás vítam u nového videa. Dneska si zahráme Grow Garden, ako môžete vidieť. A fakt prepáčte za to minulé video, prečo som tam rozprával anglicky, neviem prečo. Chcel som mať väčší content, ale má to hrozný zvuk. Dobre, tak zahráme si Grow Garden. Chcel som dnes spraviť s vami také krátke video. Mal som veľkú prestávku. Tak mám tu Golden Goose a musím si ju brať. Takže si dám zavinať, že slash Šibu lag V2 a inverted. To je koľko percent? 16. Ale není to najhoršie. Dobre, pozrime sa, čo to robí. Dobre. Dáva to 30% boost na petové XPčko. Čo chce odo mňa tento typ? What do... Prečo? Či má Spinosaura? Lebo ja ho potrebujem, lebo sa pozrite tu hore. Pomoc! Poviem, jak tu spápať. Dobre. Tu sú moje vajíčka. Nehovor! Dobre. Dobre. Orange tabby, prosím. Možno? Nie. Orange tabby. Orange tabby! Jos! Jaká malá! Jej! Dobre, Legendary Egg, Silver Monkey, jos, to je dobre, Dobre, daj. Prosím, dajte mi toho Kokrakota, či jak sa to volá. Prosím, dajte, nosím! Čo je? Keď na... Počkaj, to je nejaký škriatok. Tak to je šope. Zajtra bude mať ono. Není koľko, tak sa pozriem si. Show me the full-time rewards. Vajci. To je 15%! To je dobre, to je super. To není dobre, to je super. Čo chceš? Ale nemám rád, keď nikto... Golden... What? Deal! That's a lot. OK, počkaj, ale to za Griffina je akože docela dosť. A ja moc Griffina nepoužívam. To je Golden Goose, to je ešte lepšie. OK, pretože... Všetko reálne chcem od neho.
Easy deal like. Divine. But is it good? Is it good though? Because wait, what's the chicken here? Oh, it's only. You know, I like value. Veg. Okay. Máš. Veg. Ne, dám mu jeden. Dobre. Jaký scam? Jaký scam? Scam. Akože není to úplný scam, ale... No. To bude asi všetko z tohto videa. Dobre, toto bude prvé video. Dobre. Jo, jaké fanboy obi! Dobre, toto bude posledné, toto bude video. Prvé video. Ja ešte vytvorím. Dobre. Čaute.